Na úvod dnešnej epizódy vás chceme požiadať, ako vždy, o like, odber, komentár, prípadne zdieľanie. Poďme sa porozprávať o dnešnej téme, ktorú sme načrtli už minulý týždeň. Tou témou je spojenie školstva a pracovnej sféry. Áno, ako hlavne budeme rozberať asi vysoké školstvo, aj keď časti aj stredné. Áno. A ako to má vplyv potom na ten pracovný trh. Áno, nebudeme rozoberať, ako to chodí na základnej škole, aké máme námietky k tomu celému, ale ideme tak v globáli to školstvo. Áno. Tie školy potom ešte samostatne si určite v nejakej epizóde rozoberieme. Pokiaľ by bolo to záujem, kľudne. A aj keď nepíšete tie komentáre, tak nebudeme vedieť, že či je záujem alebo nie. Ako sa to hovorí? Mlčanie súhlas? Mlčanie je súhlas. Dobre, takže keď mlčíte, tak tým s nami súhlasíte a tým pádom taká epizóda bude. Tentokrát sa stane asi prvýkrát, že nejdeme spätne k tej minulej téme doplňať nič. Áno. Ale rovno začíname našou témou. Ako školstvo ovplyvňuje náš budúci pracovný život? Ako školákov, hej? Vizualizujme si, drahí diváci, drahí poslucháči, teraz si láhnite, zavrite oči a predstavte si, že ste malý školáčik na základnej škole. Čo sa deje na tej základnej škole? Ako vás pripravujú do budúceho pracovného života? Nijak. No. Tak si sama odpovedala. To je rada. Ja sa rada rozprávam sama so sebou. To je nie dobré. Je vôbec psycho. Inteligentní ľudia to robia. Ďakujem. Áno, nijak. A keď aj nejako sa snažia, tak úplne zle. A vlastne ti tlačia kaleráby do hlavy. No úplne zbytočné. Ľudia by povedali, že školy pripravujú iba otrokov pre spoločnosť. Mm-hmm. Akože často to tak býva na takých tých seminároch, týchto finančných, by som povedal. V takýchto sektách. Chcete začať pracovať a zarábať si na seba? Viete, keď chcete začať nejaký biznis, ako napríklad kaviareň, na to musíte mať veľa peňazí do začiatku, musíte mať vysoký kapitál. Ale u nás nepotrebujete žiaden počiatočný kapitál. Áno. Iba 200 eur na najbližší seminár, ktorý sa stane, bude v hoteli Four Seasons. No. Čiže podmienka tam je, ok. A už tam máš nejaký kapitál, už to nemôžeš len tak. A iba 100 ľudí zožente, obvolajte kľudne počas dňa. A nie neznamená nie. Nemôžete sa hanbiť. Volajte, obvolávajte. A strkajte sa ľuďom do ryti a ponúknite im to, čo nepotrebujú, lebo dobrý obchodník predá aj, svoju dušu. čokoľvek. Chcel som povedať niečo, čo vychádza z vás. Myslíš exkrement? Áno. Okay. Čiže asi viete, o kom hovoríme. Ja im hovorím sekty, lebo reálne to sú to sekty, áno. A zaujímavé, že toto presne, čo Val práve porozprávala, tak ja som sa na takejto seanse... Áno, seanse. Si sa tam spamnul. Ja som sa na takejto seanse ocitol a áno. som sa jej zúčastnil. A ona sa nezávisle od toho zúčastnila na seanse, ale úplne inej firmy, podobnej, tiež finančnej, by sa dalo povedať, z tejto oblasti. Presne to isté tam rozprávali úplne iní ľudia. Ale tie informácie vám povieme iba my. To nikto to sú iný interné nevie. Informácie, ktoré... Ale my vám dáme len tu. naše know-how zadarmo predsa. A to si musíte vážiť. A to si ty len zaplatíš tých 200 eur za ten Čiže hotel. mne toto príde, sme sa na tom smiali, že tieto sekty majú nejaký jeden veľký zdroj, z ktorého čerpajú. Nejakú takú tú... A čo je ten zdroj? Podsvetie? Alebo takú tú bestseller, takú tú literatúru motivačnú, vieš, že čo to tam máš na tých rebríčkoch číslo 1 a oni tam nejakých pár vied si vytrhnú z kontextu a ti to tam idú hovoriť. Akože, povedzme si, hej, áno, niektoré veci sú pravdivé, hej, je dôležité, aby človek vedel vystupovať. Je dôležité, aby človek mal nejakú retoriku, aby vedel sa nejako správať, hej, a komunikovať s ľuďmi a tak ďalej. Čiže áno, môže to mať, to gro môže mať nejaký pravdivý základ, môže to byť niečo fajn, tá myšlienka, ale keď je to obalené hnojom, tak tá myšlienka napáchne. Vlastne. Potom už tak nevoní. No, logicky.
Ale to je presne aj s tým, už sme to raz spomínali v jednej epizóde ohľadom rúže. Niektoré veci sú už toľko omielané, že to už ľudia nechcú počuť. A už je to jak nadávka. Už je to samozrejmosť a neskôr už ako nadávka. Áno, napríklad šikana. Už to nie je to slovo, čo bolo pred niekoľkými rokmi ešte, keď ja si pamätám na základke, čo boli také postre s ovcami, niečo také to bolo. Nebuď ovca na internete, ale niečo takéto. Viem, a tiež sa tam riešila sa tam aj šikana a niečo takéto. A vtedy to bolo slovo. Vtedy to bolo veľké slovo. Teraz už není. Teraz už to... Teraz už je to... slova devalvujú. Devalvujú, presne. Stokrát omielané a to stráca na hodnote. Áno, úplne rovnako je to aj s vysokými školami. A či chceme, či nie, ešte doplním, slovo a jazyk má pre nás obrovský význam. Áno. Pretože to, ako my rozprávame a aké slova používame, tak to samozrejme formuje našu realitu a to, ako realitu vnímame. A veľakrát aj synonymá, ktoré stoja vedľa seba a pomenúvajú presne ten istý predmet alebo ten istý jav, tak jedno v nás vyvolá také emócie a druhé slovo v nás vyvolá iné emócie. A úplne inak na tú vec nazeráme, pokiaľ použijeme také slovo alebo také. Že či chceme alebo nie, tak tie slova na nás majú obrovský vplyv. Áno, ak si to chcete predstaviť vizuálne, tak určite veľa z vás videlo to memko, kde máš stroj na vodu. A jeden nápis voda, po anglicky water, je napísané, to som jaká anglická takým normálnym nápisom, hej? A druhá má okolo seba také akože vodné prúdy a vyzerá to jak Airways, alebo je takéto, jak tie žuvačky. A to druhé si prečítaš ako nie water, ale water. Vidíš to tam, no? Ovplyvní ťa to. A povieš si to Ktorú inak. vodu si vyberieš inak ešte? Keby také dve vody vedľa seba stáli. No skôr tu asi water. Presne tak. A jedna má takú a jedna takú etiketu, ktorú si vyberieš. No. Ale to je áno, takto, že s vtipom povedané. Ale že áno, slova a jazyk má na nás obrovský vplyv. Áno. Inak nie nadarmo sa hovorí, koľkými jazykmi hovoríš, tak toľkokrát si človekom, alebo tak nejak? Áno. Že tým aj, že premýšľaš, dajme tomu v inom jazyku, tak na veci sa vieš pozrieť úplne iným spôsobom. Ale to vedia multilingvisti, že koľkokrát v každom jazyku majú inú personu tí ľudia. A ja rozprávam inak po anglicky a inak zmýšľam, keď rozprávam po anglicky, ako keď hovorím v mojom native language. Preto podľa mňa ľudia, multilingvisti, ktorí vedia veľa jazykmi, by mali byť diktátori. Cennejší. No okej. To si prehnala trošku, ale nevadí. Ale chcel som povedať, že áno, mali by byť cennejší a byť prospešnejší pre našu spoločnosť, lebo mali by sme si ich viac vážiť. OK. Cool. A mali by robiť nejaké ťažšie práce, ktoré majú väčší dopad na spoločnosť, lebo by sa vedeli na to pozrieť inými očami. Ja ti dám jednu myšlienku, ktorú nikto nikdy nepovedal. Určite nie na žiadnej sektárskej seanse. Voda v obchode stojí 50 centov fľaša. Viem, na čo narážeš. Voda na diaľnici stojí, dajme tomu, 2 eurá. 2 eurá fľaša. No napríklad. Tá istá fľaša, samozrejme. Voda v lietadle stojí 5 eur fľaša. Tá istá. Čiže nie je to o tom, že si horším človekom, ale je to o tom, že sa nachádzaš na zlom mieste, kde ťa nedocenia. Čože ako áno, je to pravda, ale keď ti to povie niekto takýto, na takýchto a už to počuješ stýkrát, tak už je to trápne. Minimálny cringe. Potom ešte zatlieskajme si. A prichádza naša úžasný CEO, ktorá nazbierala tento mesiac až 500 kreditov. OK, dobre, stačilo týchto ľuďom. Áno, už mi je z toho zle. Ako si povedal, že slova devalvujú, tak nedevalvujú iba slova, ktoré sú často omielané a často používané a v zlom kontexte, ale devalvujú napríklad aj naše vysokoškolské tituly. A prečo to tak je? Pretože spoločnosť má podľa mňa prehnané očakávanie, že každý by mal ísť na vysokú školu. Áno. Pretože ľudia s vysokou školou sú prirodzene cennejší a v dnešnej dobe, keď sa vysoké školstvo stalo dostupnejšie, tak samozrejme každý chce byť, že mám titul, mám vysokú školu, tak chcem byť cennejší, tým pádom každý prirodzene zo strednej ide na vysokú. Alebo skoro každý.
Áno. Tým pádom, čím viac toho je, z ekonómie základy vieme, že čím viac nejakého tovaru je, tým padá jeho cena, lebo on ho nie je až taký záujem. Áno, dopyt a ponuka. Dopyt a ponuka, tá krivka. Čiže matematika to všetko vyjadrí. Áno. Súčasne to aj zapričinila pracovná sféra tým, ako náhle má človek titul, tak za tú istú vykonanú prácu má vyšší plat ako ten, ktorý ten titul nemá. A dokonca to ani nemusí byť z tej oblasti titul. Dáme tomu, môžeš vyštudovať úplne niečo iné, diametrálne odlišné, a len preto, že máš titul a že si tam tých 3, 4, 5 rokov chodil na tú školu, tak tá firma si povie, má titul, tak asi bude múdrejší. V Japonsku, alebo v Číne, alebo neviem, kde presne to je, tieto azijské štáty, krajiny, tam je dostať sa na vysokú školu veľmi, veľmi náročné. Nie je to tak ako tu. Tu sa dostane, povedzme si, každý hlupák už v dnešnej dobe na tú vysokú školu. A to bez servitky. A ak sa nedostane, tak si ju zaplatí. A nebudeme nejaký politicky korektný. Áno, každý hlupák doslova sa dostane na vysokú školu. Za tým si stojí. A v tejto krajine je to náročné, hej? Tam proste ten študentský život od základnej školy je náročný. Tam sa tí decká naozaj, že učia, potom prídu domov zo školy, najedia sa a idú do ďalšej školy, kde sa učia aj do 11. do večera. A tam je náročné prísť na tú vysokú školu. Preto oni majú už vo zvyku, že pre teba je ten najvyšší milník, čo sa týka štúdia, je dostať sa na vysokú. Keďže vysoká je už takéto posledné štádium pred tým, ako začneš pracovať, a keďže v týchto krajinách je tá práca naozaj celý tvoj život. Oni pracujú že non-stop. To ešte my si nevieme predstaviť túto, ako oni tam makajú jak fretky. Preto oni majú tú vysokú školu, že lážo plážo. Oni fakt, že ty keď sa tam dostaneš na vysokú školu, to automaticky znamená, že si ju vyštudoval. Okay, to máš akože posledné roky voľného života pred tým, ako prídeš do toho veľkého kolobehu práce. A vtipné je, že aj keď to majú takto nastavené, tak deje sa tam presne to isté, čo aj tu. Čo si vravel, že ty nemusíš mať titul priamo na tú prácu, ktorú máš vykonávať, a máš automaticky vyšší plat ako ten, ktorý ten titul nemá. A presne to sa tam deje, že človek, ktorý je na tejto prestížnej vysokej škole niekde vo veľkom meste a môže mať titul napríklad z filozofie, automaticky dostane tú prácu napríklad niekde v banke na vysokej pozícii s veľmi dobrým platom, aj napriek tomu, že nemá vyštudovaný ten odbor. A môže sa o to isté miesto uchádzať niekto, kto vyštudoval napríklad vysokú školu ekonomickú niekde v menšom meste, lenže tá vysoká v tom veľkom meste má vyššie postavenie ako tá na tom malom meste. Tým pádom tam proste uprednostnia, aj keď není to odborník, hej, na tú tému. Inak to je ďalšia téma, že tieto rebríčky vysokých škôl pometené úplne mimo. Ako? A nielen vysokých, ale to je trošku tiež podľa mňa hovadina. Je v poriadku hodnotiť vysokú školu na základe nejakých tých odborných zamestnancov, aké výskumy tie školy robia, alebo univerzity. Teda. Výskum robia univerzity. Čiže hodnotiť ten výskum, nejaké články vedecké a tak ďalej. Podľa mňa takisto môže byť kvalitná škola niekde v menšom meste na Slovensku, lebo musíš proste splniť nejaké určité kritéria na to, aby si ten titul získal. A môže byť takisto kvalitná škola v nejakom veľkom meste, ja neviem, v Nemecku. Inak sa líši možno ten systém toho štúdia, alebo tá forma, ako sa učíš, ale pokiaľ to študuješ, že ťa to naozaj zaujíma a žiješ preto, že študuješ, lebo chceš sa dozvedieť niečo nové, tak podľa mňa je jedno, kde chodíš. Naučíš sa a budeš chcieť vedieť. Kdežto na druhú stranu, keď niekto neučí sa a chce ísť na školu len preto, aby si predĺžil študentský život a nechce robiť a má školu úplne v prdeli, s prepáčením, tak môže chodiť na Harvard a nenaučí sa nič nové. Môže chodiť na akúkoľvek prestížnu školu na tomto svete, je mu to platné. Áno, a to sú len tie nálepky, ktoré sme si my vytvorili. Napríklad to sú tie rebríčky napríklad v Amerike, že Harvard, wow, prestížna škola, všetci na Harvard chcú chodiť a už len to, že máš Harvard vyštudovaný, že ty koky. Pritom
ono v skutočnosti to ani zďaleka není, že najlepšia inštitúcia na svete. Sú mnoho kvalitnejšie školy, už len v tom spomínanom Japonsku napríklad, alebo kvalitnejšie školy iné, menšie, menej známejšie, kde naozaj sú kvalitní profesori. Že ten Harvard už len taká známka kvality, že no je to stará inštitúcia, proste Harvard, všetci o ňom vedia, tak wow. To hovorím, že príklad tento Harvard. Ale keď tam zaplatíš to školné, vieš, že tam, koľko je tam za rok? $25,000? To som ešte aj málo asi to povedal. To si málo, podľa mňa aj 50. No, asi aj viac. A reálne tá škola môže byť tak isto zložitá ako nejaká škola tuto na Slovensku. Áno. Čože ako, ja nechcem, aby ste ma zle pochopili. V dnešnej dobe, kde každý hrabe ten zisk. Presne tak. Vieš, pre nich je tiež zisk. Oni tiež určite chcú, aby zarobili. Chápeš? Ale toto mám ako z nejakých zdrojov, o ktorých viem, že veľa, dajme tomu Nemcov. Áno. Nemcov alebo aj zo západnej Európy veľmi veľa ľudí chodí študovať medicínu sem na Slovensko. Okay. Lebo poprvé majú to tu zadarmo, tam si to musia zaplatiť. Áno. Čiže sa im to sem oplatí študovať, ale Áno. po druhé, oni koľky rozprávajú o tom, ako tu máme my strašne ťažké školy. Že tu je síce ľahšie sa dostať na tú školu, Áno. ale keď už sa dostaneš, tak je to tu dosť ťažké ju vyštudovať. Áno. Oni hovoria, že oni, dajme tomu v Nemecku, ja neviem, ako to je, ale netrvá 6 rokov, aby si vyštudoval medicínu. Trvá to menej. A máš tam úplne inak nastavený ten, nemusíš sa biflovať anatómiu ako tu, nemusíš proste veľa vecí, ktoré tu musíš vedieť, tam nemusíš. Aha. Tam sa špecializujú skôr napríklad. No a tu hovoria tí ľudia aj z vyspelých štátov európskych, že tuto keď študujú, tak študujú 6 rokov, naozaj náročné štúdium, ktoré ledva prejdú rôznymi sitami počas ročníkov a potom aj štátnice a potom atestácie. Dávajú klobúk dolu, že wow, že akože máme tu fakt zložité a dobré školy v tomto ohľade. Čiže dajme tomu, keď si mladý človek povie, idem do zahraničia na školu, lebo všetko je lepšie v zahraničí. Áno, je tam možno lepší prístup, ale je určite to... Lepší prístup k čomu? K párty, k ľuďom? Nechcem povedať lepší prístup. Určite sú tam nejaké lepšie veci, ktoré nám tuto chýbajú, ale samozrejme však tam niečo majú navyše, zase tu máme niečo navyše, nemôžeme to porovnávať. Ale konec koncov, keď hľadaš kvalitu, tu ju nájdeš tiež. Jasné. To je pre mňa postupom času, že to človek musí dozrieť do pochopenia toho, že nie všetko, čo je zahraničné, je lepšie ako naše. To je ako to, že sused má krajší trávnik. Áno. Není to pravda? Tebe sa to zdá. Vieš, to ja keď som bola malá, ja som si myslela, zahraničie, tam sa musia mať úžasne ten americký vysnený život. Kokso, do Ameriky ísť žiť ani za svet? No ja by som teda neišiel. Ako určite by som si to vyskúšal možno rád, ale že by som tam chcel žiť, to nie. Lebo viem, že tam je to naozaj ťažké sa presadiť. Už to není dávno ten americký sen, ktorý to bol v minulosti. A hlavne, kto vie, či to bol vôbec niekedy taký ten americký sen. Vieš? Akože možno fakt, že kedysi, keď tuto boli také podmienky, že totalita tu bola a tieto veci, tak išlo sa do Ameriky fakt, že za novým životom, aj dajme tomu cez vojny alebo pred vojnami. Sloboda. Že to bolo naozaj, že taký ostrov demokracie na celom svete, ale to už teraz neplatí dávno. To vôbec. Už svet sa vyvíja inám zase. A čím ďalej, tým viac sa mi skôr ten americký život, dajme tomu, znechucuje. Nie ten taký, čo sa o ňom hovorí, ale ten taký reálny, čo tam je. Áno. Však to je strašné. Celý sociálna ten istota systém. nula bodov. Chodíš do roboty fakt ako otrok veľakrát, aby si zarobil. A koľkokrát tam sa stretneš, to keď máš pocit tu na Slovensku, že sa stretávaš so samými idiotmi, čo musíš mať za pocit tam? To by bolo náročné. To máš tak 100-násobne viacej idiotov. Tam máš taký ten extrémny kapitalizmus. To je to, že extrémy nemám rád. My, jak sme mali extrémny, dajme tomu socializmus, tak nevedlo to nikam, si myslím. Tak extrémny kapitalizmus vedie k nejakému pokroku technologickému, ale potom sa pozrieme tiež na tú spoločnosť a na ľudí a ako žijú, že to není úplne ideálne. Že síce technologicky vyspelí môžu byť najvyspelejší, ale ako tá daň sa musí niekde vybrať. Nemôže byť vyspelé úplne všetko a najvyspelejšie. Musí to byť niekde ten nedostatok sa prejaviť. Áno. No ale teda od rebríčkov vysokých škôl by sme sa mohli posunúť k tomu, že ako školy pripravujú ľudí teda na reálny život. Nijako, to už sme si odpovedali. Áno. Ale po väčšine nijako, pokiaľ tam nie sú naozaj nejakí osvietení učitelia na tých hodinách, ktorí Ktorých učia. Je veľmi málo, bohužiaľ. Ktorí učia aj mimo osnov.
Lebo tá V príprava na osnovách to reálny... nie je. Áno, to je pravda. Tá príprava na reálny život je mimo osnov a ten učiteľ si musí uvedomiť, že musí ísť aj mimo osnov. Áno. Tam. A práve toto, učiteľstvo, to je práca, ktorá by mala byť pre toho človeka celý jeho život. Nie, že teraz nežiješ, nemáš rodinu kvôli tomu, to nie, to vôbec, to nikto netvrdí tu, ale to má byť práca, ktorá ťa naplňa, ktorú chceš robiť. Tak učiteľ šlachtí novú generáciu. On vychováva, on dáva tým deťom, študentom nové myšlienky, ktoré oni preberajú od neho reálne. Áno. A na základe toho učiteľa si vyberajú svoje ďalšie smerovanie na celý život. Koľkokrát. Čiže to je extrémne dôležitá práca. Jedna z najdôležitejších, ak nie je najdôležitejšia v štáte. Preto by sme si mali dávať pozor na to, kto vyučuje našej budúcej generácie. Aby to nebol človek, ktorý tam príde, odrobí si svoju prácu a potom na to zvysoka kašle. Pretože čo dá ten človek potom našim novým generáciám, našim deťom, našej budúcnosti? A hlavne patrične ohodnotiť túto prácu, lebo potom sa môžeme sťažovať, že sú nekvalitní ľudia v školstve. Za tie prachy tí ľudia kvalitní radšej idú robiť niečo iné. Robia to za väčšie prachy, aj sa im to viac oplatí. Aj keď na jednu stranu áno, že mali by to robiť ľudia, ktorých to naozaj baví a je to pre nich život. Vychovávať novú generáciu a učiť to, čo ich baví a predávať tie informácie ďalšej generácii. Lebo mne to tiež teraz príde, že pomaly každá jedna baba, ktorá nevie, čo má teda robiť, tak ide na pedagogickú a ona pôjde teda do škôlky alebo na základnú. A to je zase tá devalvácia, o ktorej sa rozprávame. Skoro všetko, čo súvisí s vysokými školami aj s profesiami, devalvuje. A stráca to na hodnote. A je to samotné učiteľstvo. Niekomu poviem, že študujem učiteľstvo, tak sa pozrie, ty si blázon. No, kde sme sa to dopracovali, že takáto dôležitá profesia, ktorá kedysi bola jedna z najváženejších, v dedine alebo v meste učiteľ, to bol proste človek, ktorý, že wow, učiteľ, farár, lekár, títo traja boli akože najviac. Najštudovanejší ľudia a učiteľ bol úplne, že neskutočná kapacita. Áno. Teraz je učiteľ proste, ty študuje učiteľstvo, to sa ti chce s tými deckami, Áno, reakcie. Ale otázka je, devalvuje to preto, lebo tí ľudia prestali to tak vnímať, alebo to devalvuje preto, lebo to začali robiť nesprávne osoby, ktoré zle uchopili svoju moc? Podľa mňa je to tak, že pol na pol? Kombinácia, ale podľa mňa je to týmto, že naozaj chodia učiť ľudia, ktorí už nie sú pripravení. Nie sú kompetentní slovo na to. Nie sú presne kompetentní a na druhú stranu veľa učiteľov ako keby sa neprispôsobili dnešnej dobe. Ľudia si to všímajú, že tí učitelia neučia v súlade s dnešnými potrebami. Áno. Lebo potreby dnešného človeka sú úplne iné, už som spomínal viackrát, ako pred niekoľkými rokmi. Áno. A samozrejme všetci by sme sa tomu mali prispôsobiť a hlavne aj učitelia štýlom výuky a nielen štýlom, ale aj tým, že čo učia. Hej. Ale veľakrát bohužiaľ osnovy ich nepustia a musia to odučiť, to čo treba. Áno. A aj týmto je to také, že učitelia preto aj strácajú na hodnote, lebo ľudia majú pocit, že neučia potrebné veci do života. Čiže tá reforma nie je len v tom, že ich lepšie ohodnotiť, aby prišli kvalitní ľudia, to v prvom rade, ale je to aj o tom, ako zmeniť to, čo sa učí a to, akým štýlom sa to učí. Že to nie je len, že učebnica, písomky. A není to len to, že nauč sa Krebsov cyklus naspamäť teraz z chémie, všetky vzorce a napíš mi to tu presne tak, ako si sa to naučil a videl v tej knihe. Čiže toto sú úplne, to sú také archaizmy, že to by som hneď zrušil z tej škôl. Podľa mňa veľká vec, čo chýba v celom tom školstve. Áno, stále sa hovorí, vyber si prácu, ktorá ťa bude baviť. Poprvé, decko na základnej škole nemá ani šajna, aká stredná škola ho bude baviť. A hlavne tí učitelia mu ani vo väčšine nepomôžu v tom, čo by ho malo baviť. Väčšinou mu všetko znechutie. No presne, pretože ty môžeš byť človek, ktorý bude mať aj hlavu napríklad na tú chémiu, ale ako sa to máš dozvedieť, keď ťa učí nejaká zakomplexovaná stará rašpla, ktorá ti nedá vlastne nič a iba sa máš drviť. Drviť písmenka a čísla veľakrát, ktoré nevyužiješ v praktickom živote. Áno. A tej čaro toho predmetu vôbec nespoznáš.
Jasné. Čiže my sa učíme, áno, nejaký ten všeobecný rozhľad, ten je dôležitý. Vždy som si tak povedala na škole, že a na čo sa takúto sprostosť učíme, a som si tak sama sebe odpovedala ako inteligentný človek, že je to všeobecný rozhľad. Áno, Takže treba je dôležité mať všeobecný rozhľad. Nechceme byť hlúpi Američania. Áno, lebo to, že máš nejaký rozhľad, dajme tomu aj z chémie, na prvý pohľad to nevyužiješ každý deň, ale tie veci sa ti veľakrát medziodborovo prepájajú a skladá sa ti nejaká skladačka o tomto svete, že aha, tak toto funguje. A jasné, vieš si potom akože logicky to domyslieť aj v iných samozrejme, oblastiach. nepotrebuješ vedieť, ako postaviť lietadlo, ale môžeš vedieť nejaké proste základy, niečo bare minimum, ako sa v dnešnej dobe dosť používa, hej? Prečo nie? To je super. Ale chýba nám naozaj presne, ako si povedal, to spoznanie tej krásy tých predmetov. Lebo ty sa učíš nejaké poučky, učíš sa nejaké tie bare minimá, ale... To ani veľakrát, že nie že minimum, to sú aj také veci, čo vôbec by ani nemuseli zaťažovať hlavy školákov na základných školách. No, proste učíš sa niečo, ale to gro toho, tú podstatu toho predmetu, to nikto ti nepovie. Nikto ti to, aspoň keby na jednej hodine sa to povedalo, vieš, že... Že ty veľakrát si pamätáš nejaké útržky a detaily z tých predmetov a vieš to priradiť k tomu predmetu. No. Ale keď sa ťa niekto opýta na podstatu, že som chemik a prečo by som mal študovať chémiu a čím sa chémia zaoberá ako taká... A čo vlastne ako chemik robíš? Tak to už vlastne, ktoré decko ti takéto niečo odpovie? Prečo by som to mali študovať? No lebo chemik a nevie ti ani povedať, že čo vlastne ten človek robí. A to nepovie ti len decko. To ti povie drvivá väčšina populácie. Pri najlepšom tí, čo vedia, že dajme tomu chcú ísť na medicínu, už na základke, tak sa opýtajú, že prečo vlastne tú chémiu akože sa človek učí. No, aby som mohla príjmačky napísať z chémie. To je taká tá motivácia. Áno. Super motivácia. Áno, my sa učíme bez kontextu, by som povedala. Pretože dôležitý je ten základ toho celého. Ty potrebuješ pochopiť tú podstatu, aby si vedel pochopiť ten zvyšok. Preto veľakrát napríklad sa stane bežná situácia podľa mňa. Na základnej škole nejaké decko schytá zlého učiteľa nejakého predmetu. Dajme tomu, keď sme pri tej chémii, tak chémiu, hej? Schytáš zlého učiteľa, ktorý to má úplne na háku, koľkokrát, že ťa fakt nič nenaučia. Je mu jedno, že ťa nič nenaučil, proste ťa nechá prejsť. Prídeš na strednú, dajme tomu na gymnázium, kde už zrazu príde učiteľ, ktorý tú chémiu berie ako časť jeho života, hej, a dosť si na tom potrpí, ale ty vieš hovno. Áno. A keď vieš hovno, tak na tom hovne nepostaviaš Burj Khalifu. Aj keď vlastne oni v podstate postavili, ale chápeme sa, hej? Že nepostavíš na tom pevný základ. Nemáš pevný základ, nepostavíš nič dobré. A to si ten učiteľ potom neuvedomí. To si ten učiteľ neuvedomí. A je dosť naivné očakávať od dieťaťa základnej školy, že si teda mal doštudovať, keď ti to nevedeli v škole vysvetliť. To je dosť naivné takéto niečo. To je dosť naivné. Ak to ten človek nepodchytí, ak to ten učiteľ nepodchytí správne, tak robí veľkú chybu. V prvom rade to má učiteľ podchytiť a vysvetliť, lebo také niečo môžeš očakávať od vysokoškoláka. Áno. Ktorý už vie, čo študuje na tej vysokej a má si doma študovať proste veci navyše, ale niekto, kto chodí na základku alebo aj na tú strednú, tak ako nemôžeš očakávať, že si on z každého predmetu bude doma študovať, neviem čo, proste sa zameriavaš na to, čo ťa zaujíma. A ostatné ti majú v škole povedať a ťa zaujať nejak na tom predmete. Áno, oni, a to sa teda vlastne spája s tým, že čo sme minule hovorili, že v podstate ty nie si len učiteľ, ty si aj marketér. Lebo ty máš, ešte aj predajca, lebo ty to máš predať. Ty to máš predať, presne. Ty vlastne každý deň stále niečo predávaš. Ty kokso. V každej tvojej komunikácii niečo takže chceš predať. Takže pozrite si Vlk z Wall Street. A tam nás naučia. Máš pero? Tam bola tá scéna, že predaj mi toto pero. Áno. Máš pero? Nie. Tak ti ho predávam za... Neviem koľko. Nie, on chcel niečo, aby mu podpísal. Áno, tak podpíš mi toto. Máš pero? Nie. Tak tu máš za 2 eurá ti predám. Napríklad. To je to, že musíš ľuďom dať nejakú situáciu, kde budú potrebovať ten daný výrobok. Áno. A ty im máš to ponúknuť, že aha, teraz by sa ti to zišlo. Áno. Čiže vieš mi predať napríklad poistku, ak by si chcel. Musíš im dať situáciu. Áno. Musíš im, dajme tomu... To vieš určite v tej
sekty. A potom, dobre. Alebo si zobrať vždycky zo seba nejaký ožarovač. Radioaktívny a vždycky ich ožarovať, aby dostali rakovinu. A potom vlastne tým ľuďom môžeš poistky dostať. A vidíš? Nedal si poistku? Mohol si dostať teraz štátu. Teraz máš celá rakovinu. jeho rodina si spraví poistky. Čo ti je? Stále má to iba jeden život. Nevadí. To sme ešte dobre. Minule ma to stalo 5, lebo som musel zraziť celú rodinu. Lebo ten sú kokot takí mal ísť poisťováci. sám na ten výlet. Nie iba. Nie s celou rodinou. A ja som mal potom vlastne vyhrážať jeho rodine, že nedostali nič z neho, lebo sa nepoistil. Tak ja som nevedel, keď som prerezával tie Brzdové lanka. Kde som to bola? Ak to znova teda tento učiteľ na tej strednej škole nepodchytí a bude iba toho decka ťahať a požadovať od neho neviem aké výkony. A vedomosti totálne aj zbytočné. Ale ako sa má to decko ešte nemá v sebe to také seba zapretie a ten taký rozum, že OK, toto sa treba naučiť, tak proste idem od počiatkov. Viem, že to neviem. Tak idem sa tak sa to idem doučiť. Áno, lebo mám záujem. To áno. Deti väčšinou nemajú takto. To vôbec. Úplne, to... A hlavne ako, že majú to, ale majú to len pri oblastiach, ktoré ich naozaj zaujímajú. No, čiže väčšinou nejaké úplne sprostoviny. A keď niekto si uvedomí, dajme tomu si vyberie na tej strednej, že na tom Gimply, že dejepis, tak sa zaujíma o dejepis a ostatné má v prdeli. Úplne. No. Na počiatku máš zlého učiteľa, ktorý ťa nič nenaučí, žiadne základy. Prídeš k ďalšiemu učiteľovi, ktorý už od teba tie základy požaduje, ale není ti ochotný a schopný dať tie základy, ktoré ty potrebuješ na to, aby si mohol ďalej vlastne budovať. Zosmiešňuje, že ty zosmiešňuje ťa, posiela ťa do rici. To nie. to nerobí, sorry. Zosmiešňuje ťa a nemá absolútne ani len, že zamak, ani za štipku ochoty ti niečo dať k tomu, aby si chcel vôbec. A inak hovoríme o chémii. Ale není to len o chémii. Ale hovoríme o chémii a obidvaja sme sa chytili chémie. Áno. Máme osobné skúsenosti. Máme osobné skúsenosti. Ale nie je to len o tom. Môže to byť o jazykoch. No. Môže to byť o biológii, môže to byť o informatike, o hocičom. A tak ja to mám sám s dejepisom napríklad, alebo s občianskou. Na základke ja som ani nevedel, že občianska existuje, ale že absolútne ja som ten predmet vôbec nevnímal. Na strednej občiansku som mal až od tretiaku, nie? 3. 4. ročník bola občianska na gymnáziu a potom som to nejak začal registrovať a nejak ma tam zaujali veci a hovorím, že super, a teraz už študujem. Na základnej škole je občianska? Je, no. Wow, to som úplne zabudol. Vidíš, ako to, akí učiteľe to učia na tých základných školách a pritom občianska, ako každý si povie, to je taký predmet. Čo to je za predmet, prečo sa tam učí, Pane Bože, že ak to vie odučiť aj hen barziaký trtko. No, ako dosť rýchlo by som všetkých vyviedol z omylu, lebo toto akože tu na tej občianskej sú tak dôležité témy, dokonca by som veľakrát povedal, že dôležitejšie ako to, čo sa na tej chémii zrovna učí. A preto chémia má veľakrát minimálne na tom Gimply väčšiu časovú dotáciu, o mnoho väčšiu, ale keď si zoberieš tú občiansku, veď tam máš základy ekonómie, finančná gramotnosť. Vlastne všetkým ľuďom chýba skoro na Slovensku. Tam máš základy práva. Jasné. Občianska je o tom, ako spoločnosť funguje. Áno, o tom, robí ako funguje z teba to, kde žiješ. plnohodnotného človeka. Vie ti dať informácie každému jednému, či už je to chemik, či už to bude biológ, či už to bude nejaký lingvista, či už to bude hoci kto, hociaká profesia. Každému jednému človeku je to potrebné. Že tie spoločenské vedy sú veľakrát dosť podceňované, ale ono sa to dotýka ono sa to dotýka každej jednej oblasti. Áno. Dáva nám to nejaký základ do života. Áno. A dajme tomu, spomínal som tú ekonómiu, finančná gramotnosť. Potom spomeniem právo, nejaké právne povedomie, že čo učí sa tam, aké máme my základné práva, povinnosti, nejaké zákony štátne. Však to sú asi veci, ktoré keď žijeme v nejakom štáte, musíme to všetci ovládať. Ovládala si to na základnej škole, na strednej škole? No kto ťa to naučil? Učí sa tam potom ďalej nejaká psychológia, ako ľudia premýšľajú, čo sú to emócie, ako s nimi pracovať.
toto všetko proste občianska zahrania, náuka o spoločnosti ako takej a mal by ju učiť človek, ktorý to naozaj vyštudoval a je na toto citlivý a rozumie sa tomu. Áno. Lebo ako idete zastupovať právnik, ktorý to nevyštudoval? Alebo idete zastupovať lekár na súd? No nie. Tak proste prečo veľakrát učia takýto závažný predmet ľudia, ktorí to vôbec nevyštudovali? Že sa to tak podceňuje tento predmet. A hlavne, prečo, aj keď to vyučuje niekto, kto to študoval, prečo ten predmet sám o sebe je celou spoločnosťou degradovaný a utláčaný do rohu a nie je dostatočne ohodnotený. Nie finančne teraz myslím, ale tým časom a tým tou pozornosťou. No, ale ja si myslím osobne aj to, že to je spôsobené tým, že tu 40 rokov bol ten režim, aký bol. A vtedy občianska bola proste ideologický predmet. Vieš, lebo vtedy ten štát nepotreboval občanov, ktorí sú schopní kriticky myslieť a nejak sa angažovať, čo sa štátnych vecí týka. Ekonómia proste, koho vtedy zaujímala, voľný trh tu nebol. Takže kedysi tá občianska bola len o tom, že ti tam hovorili o tom, že marxizmus, leninizmus napríklad, o ideológii socializmu a ako to je všetko krásne. Čiže ono sa to tak zakorenilo. Tuto v našich končinách sa to tak zakorenilo, že... A nikto očividne nemal tú kompetenciu. Nikto nemal tú kompetenciu, aby spravil nejakú reformu. Keď aj kedysi ľudí zaujímala táto oblasť, tak väčšinou sa na tú oblasť ani nedali, lebo museli absolvovať presne tieto ideologické sračky s prepáčením a museli tomu veriť a museli, chodiť na tie stranické zjazdy a byť v strane a to sa každému normálnemu človeku, kriticky mysliacemu hneď odpadlo od chuti, tak sa radšej zašiel niekde do školy chemického zamerania alebo prírodovedného celkovo, lebo tam to nemusel riešiť. Tam proste sa zameral na tú prírodu, na chémiu, na biológiu, fyziku, matematiku, že tam sa s týmito vecami moc nestretol. Čože je fakt, dajme tomu vtipné, že naozaj sa to tak premieta do dnešnej doby, že stále tá občianska je utláčaná a stále je vyzdvihovaná tá biológia a tá chémia. Lebo je to proste prežitok minulej doby. Normálne, ale ja som sa nikdy nad tým takto nezamyslela, čiže pre mne to otvára novú normálne Pandorínu skrinku. A to je ten dejepis, to je tá história. Zase, to je super. Aj čo sa dejepisu týka, kto ťa učí toto? Čo teraz sme tu my rozobrali. To je tá súvislosť. Ako tá minulá doba má vplyv na dnešok. A totálne to ovplyvnilo naše životy a každý deň to ovplyvňuje naše životy. Ano. Nie, ty sa nauč, že v roku 1526 bola bitka pri Moháči a hotovo, napíš mi to do testu. Ale to, aký to malo vplyv, alebo dodnes, aký to má nejakú paralelu, tak to už ti nikto nevysvetlí, lebo na čo? Áno. Ako sa z toho poučiť? No, to nie. Tým prichádzame v podstate k záveru celej tejto epizódy a celej myšlienky. Áno, hovor. A ešte, aby som doplnil to, že teda radšej sa každý zašiel do tej školy, kde sa preberá chémia, biológia a tak ďalej, venoval sa tomuto. Tak ešte ďalšia vec, kedy si ten štát, ako som hovoril, nepotreboval nejakých ľudí, ktorí boli filozofii a pracovali hlavou a nepotreboval občanov, ktorí sa angažujú. Kedysi bolo v prvorade, do poprede sa dávali robotníci. Áno. Inžinieri. Áno, veď boli učňovky. Boli hlavne učňovky. Vážený bol inžinier, ten, čo mal architektúru, matiku, zase biológ, fyzik. Že ľudia, ktorí boli prakticky zameraní. A zameraní na výrobu a inovácie technologické. Toto bolo, a nie len za socializmu, ale aj na západe toto bolo preferované, samozrejme, lebo však väčší úžitok máš z toho, že človek ti vie zostrojiť lietadlo, alebo ti to vie proste naplánovať. A plus ešte teda služby, má to remeslo, vie, ako to spraviť a potrebuješ, aby ti niekto vymaloval stenu, aj keď akože vieš si to spraviť sám, ale čas sú peniaze, hej? Čiže proste potrebuješ, aby ti niekto zapojil elektrinu, hej? Že elektrinu už si sám akože nezapojíš, hej? Áno. Kedy si štát podporoval tieto technické zamerania o mnoho viac a tieto humanitné vedy sa neštudovali skoro vôbec a keď sa aj študovali, tak tam bol ten ideologický podmat jednoducho, že si sa tomu nevyhol. Tým pádom to presne takto, že zdevalvovalo a po revolúcii, keď sem prišlo nejaké trošku to západné myslenie, kde to mali trošku na vyššej úrovni. Zrazu sa otvorili tie možnosti, že už nemusíš iba tú ideológiu počúvať. Áno.
tak sa tam nahrnuli Nahrnuli všetci aj ľudia. nekompetentní ľudia Áno. a doteraz to vidíme, že zase teraz všetci idú smer humanitné vedy, alebo veľa ľudí ide smer humanitné vedy, aj keď im absolútne nerozumie a aj keď absolútne tie vedy možno nie sú pre nich, ale idú tam, lebo ľahké štúdium si myslia, alebo chcú proste mať, ja neviem, miesto v kancli, nechcú byť vo výrobe, nechcú mať remeslo. To je smutné. Ale ja si myslím, že aj tomu bude jedného dňa koniec. Že sa to znova trošku pretočí. Áno. Nie tým, že by štát išiel kázať niečo, ale že ľudia sami si to uvedomia. Už teraz podľa mňa veľa ľudí to vidí, že napríklad veľa ľudí mladých si povie, ja nejdem na tú vysokú školu, lebo ja sa viem vypracovať aj bez vysokej školy a viem pracovať a zarábať dobré peniaze aj bez vysokej školy. A koľkokrát taký živnostník alebo taký človek, ktorý má to remeslo v tej ruke, vie si zarobiť lepšie ako nejaká kancelárska krysa. Je to tak? A určite si vie zarobiť lepšie v dnešnej dobe na 100%. Samozrejme. Čiže je to o ľuďoch, o tom, ako má nastavenie v mysli. Ty keď máš nastavenie, že musím mať vysokú školu, lebo nezarobím, tak nezarobíš. Tak. Dokiaľ nebudeš mať vysokú školu, lebo to tak proste máš v hlave. Áno, a aj keď je doba rýchla, je doba taká, že veľmi veľa ľudí chce veľa vecí za minimálne peniaze a máme tu fast fashion a lacné veci z Číny a tak ďalej. Čím ďalej, tým viac ľudí je takých, ktorí si potrpia a naozaj chcú zainvestovať do kvalitnejších lokálnych výrobkov, presne, a podporujú to, aj keby nemuseli. lokálnych potravín a aj začínajú byť viacej uvedomelejší. Veľa ľudí si začína uvedomovať, že treba podporovať aj ľudí okolo seba. A chcú podporiť ekonomiku. Podnikanie a ekonomiku toho daného štátu, presne tak. A to sú výzvy dnešnej doby, ktoré musíme nejak prekonať a musíme sa učiť, lebo však stále sa učíme celú históriu a stále niečo nové prichádza, čo musíme nejak prekonať. Jasné. A ja by som si dovolila povedať takú myšlienku, čo bude vlastne zhrnutie celej dnešnej epizódy. Ak nespravíme dobré základy pre tie decká, tak oni nemajú na čom stavať a tým pádom nevybudujeme lepšiu, dobrú spoločnosť. Preto si myslím, že by sme mali ako spoločnosť dávať veľký dôraz na to, aby sme mali kvalitných učiteľov. Na školstvo. Na školstve to celý ten štát stojí. Áno. Lebo kvalifikovaní ľudia vychádzajú zo škôl. Čiže školy sú ten totálny základ, to prvotné sú školy jednoducho, ktorí vypúšťajú do sveta kvalifikovaných ľudí a bez školy nebudú žiadne iné profesie, žiadne iné nejaké kvalifikovanejšie profesie. Bo lekár musí najprv chodiť do tej školy, aby Áno, aby a mal nie základ. je to len o tom, že treba mať lepšie vysoké školy, to je vôbec. Treba začať už od škôlky. A v prvom rade od seba, aj od rodičov. Samozrejme aj od rodičov, ale už od tej škôlky. Ak nebudeš mať kvalitnú výchovu už v škôlke, nevybuduješ si niektoré tie predpoklady aj do základnej školy a zase tam si nevybuduješ predpoklady na strednú školu a tam si nevybuduješ predpoklady na vysokú školu alebo prípadne na zamestnanie. Ide to reťazová reakcia. Všetko so všetkým súvisí. A všetko je späté. A ako vždy, aj na záver dnešnej epizódy vás chceme požiadať o like, odber, komentár, prípadne zdieľanie. Ešte si nie sme istí, čo bude budúca téma, ale to sa dozviete až budúci týždeň. My sme Zavolaj, ďakujeme, že ste nás počúvali a počujeme sa budúci týždeň. Dovidenia. Dovidenia.